Pre vám príjemný predvianočný, predsviatočný podvečer. Kúkate Hot Newsy, áno, kúkate na mňa, kúkate, mám fúziky, aj vy ich majte, lebo som sa zapojil do prevencie rakoviny, semenníkov a iných pičovín. Takže môžete strihať, nestrihať, majte sa krásne, ideme na Hot Newsy. Takže prvé správy sa týkajú polície, chápete? Keď máte chuť, tak dáte asi prepnite alebo pretočte to, dobre? Takže ideme na to. Tak ja som bol vtedy na druhej strane cesty, keď ten sopliak, jeden smrad vydrbaný, sa zahnal tou nohou po tej bezbranej pani. Ešte na ňu pozerám, len do ťa takto ohakol. Počúvaj, to bol taký švih, že mne odfúklo baretku. A ešte aj to jablčko vyletelo z toho kolena rovno do protijedúceho auta, drbo do členoctva a to narazilo do mojej pandy. Kvôli malému smradovi, čo sa zaženie nohou na bezbrannú horárskú pani, rozumieš? Ja by som navrhoval takto. 8 rokov je málo. Treba dostať 20 rokov alebo hupacie kreslo. Takže sme počuli správy, ktoré vás ani mňa vôbec nezaujímajú a teraz ideme na ďalšiu, akože počasie, samozrejme, že blížia sa Vianoce, bude zima, však čo bude teplo, čo vám jebe. No dobre, ideme na to, ako môj kolega Tribúna urobil proste z hlavy peklo a ďalší kolega to ako komentoval. Poďte si to kúknuť, prosím vás. Aj takéto krásne výtvory tunajšie deti zo škôl spravili zo snehovej nádielky ako pozdrav pred prázdninami. Nože takto vyzerá zlá reportáž Tribúnu, ktorý si urobil vlasy, ako keď zle dopadnete v nejakom buzeranskom podniku. A tak ti teraz povie, milý Tribúna, ako naši predkovia sa prevážali z dediny do dediny na osratých vetvičkách od veveričiek, ktoré si zlepili touto chorou borovicou. Pozri sa. Takto sa zväziem a rovno sa vydrbem do tejto našej tatranskej rokliny, ktorú obzvlášť milujem. Nože takto to vyzerá, keď si otvorím zlomeninu, polámem ruky, zlomím väzy a ostane mi iba hlava a ten môj blbý jazyk. Nože ako naše pranostiky hovoria. Katarína na lade, kumpáni v Poprade, Vianoce v Mejdane. Pre televíziu Lokal, Jan Tribúna. Ja akože fakt neviem, čo tu robím, akože dávam tu samé veci, žiadna akože móda, žiadna hudba, žiaden imidž, nič. Polícia, počasie, a teraz že šport. Ani bodybuildery nahý, nič, že zase hokejisti naobliekaní vo veráloch. Aspoň keď boli nahý, ale chápe? Dobre, tak ja sa s vami lúčim, pozrite si ten hokej, užite si Vianoce, rozbalte darčeky, veľa nemíňajte, nepite a potom šup ho do posilky, dobre? Takže čauko. Dobrý večer, milí priatelia, moje meno je Ivan Nemíňaj a toto je štúdio KHL, v ktorom vás srdečne vítam. No a ja hneď prepájam slovo do kabíny, kde si preberieme stretnutie s najlepším hráčom. Karol? Dobrý večer, vážení diváci pri televíznych obrazovkách a monitoroch. Good evening, ladies and gentlemen. Serus. We have a special guest. Do you speak English? Yes, sure. Please tell me, how do you feel about playing in Spartak Moscow? It was my son. I was small boy, but now is realita. V čom by si chcel na sebe ešte popracovať? No normálne v teplákoch. Vďaka za rozhovor. Toto bol kolega Karol, no a my si už poďme rozobrať dnešný zápas s naším zázračným perom. Ako vidíte vy teda toto stretnutie? Zdravím vás, som Čarovné pero a toto je môj tým Ortot. Pozrieme sa na zápas. Útočník, ktorý mal v zuboch mak, dostal dobrý puk a snaží sa ho, vidíme, dostať hokejkou na červený kruh, ale zastavil ho back. Nahodený puk zachytil útočník a snažil sa ho naraziť obok mantinelu. Akciu zastavil až rozhodcovský zvuk z píšťalky. Bol to bohužiaľ offside, čo si všimol každý pozorný divák. Ako sme mohli vidieť, hráči použili známy taktický trik a vymenili formáciu, čím upevnili tlak útočný. Milí diváci, ja vám ďakujem za pozornosť. Naše štúdio KHL končí, takisto i rozhovor s našim zázračným perom. No a ja sa s vami v tejto chvíli lúčim. Moje meno je Ivan Nemíňaj a stretneme sa opäť v ďalšom štúdiu KHL.
Ďakujem za pozornosť. A v prípade, že sa ti toto video páčilo, klikni na subscribe tu.